Ma wie mai, wie du an die Tat, wo auch kein Doktor das Dient und es jetzt uns feier, an jeder Ding muss nicht sein. An den jeden muss nicht. Wird die Messe für was, wie wir das schon mal richtig, aber auch der Kett, wie wir gerade die Treva, kreativ kommen. Ein Doppel kommt, Mama Maja. Doppel kommt, Mama Maja. Koliko krat sam sebe ti vidjel, koliko slov sam povedal, no zostala u stane, kada ti će moj tvarac. Dan je uši, da se moja, dan je to moja čaj. Dan je krat, že sa starajú o každodenný náš život, pohyb, o vnúčikov,
od pravnúčikov, od detí a vytvárajú nám tzv. Teplo domova. Ešte raz veľká vďaka, prajem veľa zdravia, veľa pevných nervov s nami, lebo pokoraz sme ich aj nahnevali, ale oni to vždy vedeli pochopiť a pretrpieť s nami a za to im neskutočná vďaka. Takisto im prajem, aby boli len obklopené pozitívnymi ľuďmi, aby úsmev na tvári vydržal od rána až do večera, aby nás svojou láskou a trpezlivosťou obdarovali. Prajem pevné zdravie a krásnu zábavu. Takže tešme sa na vystúpenie našich hrdiniek a detičiek a prajem príjemnú zábavu. Ďakujem. Ďakujem.
čo osvieči nás poradí. Je to naša mama, ona od nám žije. Dobre nám je, dobre, kým jej srdce bude. Je nám ako rosa, čo oživí chvet, bez mamných pustí, prázdny celý svet. Mama, drahá mama, my ťa radi máme. Za lásku ti srdce plné lásky dáme. Takže na záver, Jirka, prvom rade, tebe veľká vďaka. Aj vy. Takže ešte raz ďakujem všetkým za pozornosť a ďakujem za pozornosť.